Na ktorej pologuli sa nachádza rovník? Na všetkých. Si istý? Tipnem si, dám južnú. Prečo si myslíš, že na južnej? Neviem, len tak. Pečka je oveľa inteligentnejšia, ona ti určite rada odpovie. Na žiadnej. No však polovici, ne? No ale na ktorej pologuli? Na obidvo. Polovici čoho? Zeme. Rovník je v strede. V strede čoho? Zeme. On sa nenachádza v strede. V strede čoho? V strede celej Zeme. No rovník sa nenachádza na žiadnej pologuli, pretože on delí Zem na dve pologule. Skúsi predstaviť Zemegulu a kde sa nachádza rovník? V ktorej polovici? V strede.